Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás pomerne hlučnej a rušnej ulice Strojníckej v Prešove, kde sa nachádzam kvôli tomu, aby som vám ukázal úplne nového predajcu, úplne novú predajňu, ktorý na sem do tohto regiónu prináša dve nové značky. Za mnou si už môžete pozrieť tú budovu. Stojím pred Prešovskou Husqvarnou a v rámci toho istého predajcu a tej istej budovy odteraz v Prešove nájdete aj značku Triumph, takže dve zaujímavé značky a predajca SP Moto Prešov. Poďte so mnou, ukážem vám, ako to tu vyzerá, zároveň vás pozvám na nejakú testovaciu akciu, keďže teraz majú také otvorenie týchto predajní a ako bonusík sa zvezieme na Husqvarne Norden 901 a prinesem vám nejaké prvé dojmy zo sedla tejto motorky. Poďme teda na to. Tak práve vstupujeme do priestorov firmy SP Moto Prešov, začíname v showroome značky Husqvarna. Ako si môžete všimnúť, nájdete tu všetky podstatné novinky a modely, ktoré táto značka ponúka. Samozrejmosťou budú aj offroadové modely, to vám môžem hneď na začiatok povedať, že okrem tohto prízemia sa pracuje aj na priestoroch na poschodí, kde potom pribudne vlastne taký offroadový sektor značky Husqvarna. Zatiaľ tu máme teda Nordeny, máme tu Svartpileny, Vitpileny, samozrejme Supermoto. A priaznivé značky tu nájde aj všetko originálne, či už oblečenie, alebo príslušenstvo tejto značky. Tak a pokračujeme v nových priestoroch, ktoré sú venované značke Triumph, ktorá má širokú ponuku modelov. Začíname Adventure sektorom, kde máme nového Tigra 1200, veľmi krásny kúsok, a to hneď v obidvoch prevedeniach, ako GT-čko, tak aj Explorer. Čo by to bolo za predajcu, keby chýbal na jeho ploche Rocket, aktuálne najväčší sériový motor, ktorý nájdete v akejkoľvek motorke. Už párkrát sme si ho otestovali. No a samozrejme v tejto sekcii sú retro modely, ktorými je Triumph značka, povedzme, že veľmi známa a preslávená. Krásne nové Scramblery, 1200, Bonneville a podobne. Zaostávať nemôže ani cesta. Ak si chcete pozrieť naozaj krásny kúsok motorky, tak v tomto showroome aktuálne nájdete aj nový Speed Triple 1200 RR. Úplne že vymakane, krásne vypracovaná do detailu a trochu aj retro strihnutá športová motorečka. Podobne ako aj pri značke Husqvarna, nájdete tu kompletné príslušenstvo, oblečenie a značkové doplnky na všetky modely značky Triumph. Priestory na prízemí sú teda venované hlavne showroomom týchto dvoch značiek. Ako som spomínal, samozrejmosťou je aj veľký servis. Tie servisy sú tu vlastne konkrétne dva, každý venovaný alebo dedikovaný hlavne teda tej jednej značke. Takže okrem zakúpenia nových motocyklov Husqvarna a Triumph, samozrejmosťou sú aj plné servisné služby. A ako som spomínal, keďže firma je úplne nová, aktuálne sa ešte pracuje a dokončuje sa vlastne vrchné poschodie, ktoré bude venované enduru a motocrossu, ale naviac tam pribudne aj klasický sortiment, ktorý nesmie v žiadnom motoshope chýbať, takže to budú rôzne doplnky, oblečenia, prilby rôznych značiek. Toľko teda rýchly pohľad do týchto naozaj pekných priestorov. Je super, že firma SP Moto prichádza sem, na východ Slovenska, a prináša tu práve tie značky, ktoré tu chýbali, takže priaznivci, či už Triumphu alebo Husqvarny, tu nájdu nielen tú možnosť zakúpiť si tieto motorky, ale hlavne ich aj servisovať, čo tu veľmi dlho chýbalo. Teraz sa už môžeme premiestniť dozadu, za priestory firmy, kde prebieha otvárací deň, na ktorý by som vás tiež chcel pozvať. Ak si toto video stihnete pozrieť, tak ešte zajtra v sobotu tu prebiehajú tie testovacie jazdy a môžete si vyskúšať niektoré z modelov oboch značiek. Treba povedať, že sa to hodne rýchlo plní, tak nie som si úplne istý, či na základe tejto videopozvánky to stihnete, ale ak ste sledovali Motorajd a kalendár akcií, tak ste tam túto akciu našli. A my už poďme vonku a poďme si zajazdiť na Nordene 901. Norden je tá motorka, ktorá ma uchvátila doslova od prvého predstavenia nejakého konceptu. A čo je pecka na tejto motorke, čím si ma fakt získala, že táto sériová podoba sa fakt, ale veľmi, veľmi ponáša na ten koncept. Takže to, čo ukazovali, nie vždycky to tak je, tak Husqvarna priniesla naozaj aj na konci dňa tým zákazníkom. Celý ten dizajn a štýl je taký moderný, ale vďaka tomu
prednému LED svetlu, okrúhlemu a takému vlastnému štýlu. Je to motorka, ktorá sa nepodobá na nič iné a vynikajúco vytrčá na cestách a dizajnovo, aspoň mne, sa teda veľmi páči. Aký teda bol, keď na neho som vysadol a som sa prebehol, v prvom momente ma zaujal ten motor. Nie, že by som ho už nepoznal, nie, že by som už ho predtým nejazdil, ale to je neskutočné, aký neskutočný život, perfektný ťah a dravosť v sebe ten motor má. Navyše tu je to korunované touto koncovkou od firmy Remus. Musím povedať, že to tomu dáva ten zvuk a tú agresivitu v sebe schovanú. Musím sa priznať, že na tej ceste som nevydržal viac ako 15-20 km, 15-20 minút, ani presne neviem. Vymotal som sa z mesta a hneď som začal hľadať všelijaké tie odbočky. Tá motorka je na to stvorená, má to v názve, že máš proste explore, že máš proste prenikať niekam a objavať nové veci. Tak som objavil aj toto pekné miesto, tuto za mnou, nikdy som v tom regióne nebol. Šup, jedna odbočka, doprava, jedna doľava, tretia odbočka. Krásny výjazd, takýto šotolinový. Hneď sa rozblikala celá prístrojovka, tá elektronika v tom street režime cestnom absolútne nestíha nejakému offroadovému jazdeniu. Našťastie šipkou hore-dole, je to tam nastavené v tých favoritoch, šipkou hore hneď zmeniť jazdný režim na offroad, šipkou dole hneď tam mám ABS-ko po ruke vypnuté, aj s trakčou vzadu a hneď som si mohol parádne dovoliť doletieť v krásnom takom rally štýle za krásneho zvuku sem na tento kopček. Norden je teda kus krásnej, agresívnej, úplne že dizajnovo nevšednej motorky a na druhej strane dovolím si povedať aj, že s tak povedať už overenou technikou. Je to v takom inom balení, s inou príchuťou, ako to robí oranžová značka a pritom je to veľmi, veľmi, veľmi podobné. Ja som veľmi rád, že to vymysleli tak a že tu nechali 21-18 kolesa, takže ten offroad má Norden doslova presne vo svojom DNA a nie je to len motorka, na ktorej by ste sa púšťali na nejaké tie turistické výlety, ale v tom teréne má naozaj jedny z najlepších schopností, čo sa týka offroadu. Možno tá materská značka má tú R-kovú verziu, ktorá má podvozok Explore. Tu sú VP-čka od Apexu, ale zas VP-čka typu Apex, ale sú plne nastaviteľné. Z toho krátkeho dojmu musím povedať, že to je motorka, ktorá má rada terén, rozumie si s ním, krásna ergonomia, veľmi ľahká ovládateľnosť a ten motor neskutočne vybušný. Tak ja sa už teraz teším, ako si zajtra toho Nordena požičam na trošku dlhšie a budem mať možnosť, dúfam, že mi počasie bude prijať, si s ním zajazdiť v teréne a že vám prinesiem potom nejaký trošičku rozsiahlejší taký offroadový test. Kolega Peťo už má natočené a hotové video o Nordene celkovo, ktorý mal požičaný v Bratislave, takže z pohľadu Nordenu sa máte určite na čo tešiť, čo sa týka kanálu Motorajdeska. Toľko teda odo mňa, ďakujem firme SP Moto za to, že ma sem pozvali do tých ich priestorov a že som vám ich mohol ukázať týmto spôsobom. Určite ste vítaní, ak ste, poviem zrovno, z celého východného Slovenska, tak tieto dve značky tu chýbali ako soľ a odteraz vlastne toto zastúpenie pre Triumfa Husqvarnu nájdete aj v Prešove. No a ako tradične, ďakujem, že sledujete naše videá a vidíme sa na cestách. Čaute!